Heslom novej konferencie Marketing and Media Identity bolo Metaverse is the new universe. Medzinárodná vedecká konferencia sa uskutočnila v útorok v divadle Jána Palárika v Trnave. Metaverse is the new universe sme si vybrali ako tému nielen kvôli tomu, že je to trendy záležitosť, preto lebo vieme, že jedna z najväčších globálnych firiem sa premenovala týmto smerom, ale Metaverzum je koncept, ktorý bol nastavený už niekedy v minulosti a bolo vidieť hlavne cez koronakrízu, že vlastne to Metaverzum ako také naozaj naberá na sile, preto lebo keď sa naše životy presúvali do online, tak celkom pochopiteľne sa prispelo aj k rozvoju možností budúceho metaverza. Program príhovormi zahájili dekanka Fakulty masmediálnej komunikácie docentka Ľudmila Čábiová a rektorka Univerzity svätých Cyrila a Metoda profesorka Katarína Slobodová-Nováková. Musím teda povedať, že naše konferencie na našej fakulte sú jedna z mála konferencií, ktoré sa robia na akademickej obci, no na vysokých školách. Áno. Čiže už väčšinou sa tie konferencie nerobia. Beriem náš odbor, mediálne a komunikačné štúdia. Robiť dve veľké konferencie bolo už pre nás aj organizačne a finančne veľmi náročné. Takže toto bol naozaj taký vhodný kompromis, urobiť jednu konferenciu a mať ju ako svoju značku. Na konferencii vystúpilo 17 speakerov. Venovali sa napríklad multiplatformovej žurnalistike či problematike metaverzu. Tak podľa mňa ten metaverz, napriek tomu, že už je tu s nami veľmi dlho, tak to uplatnenie ešte len budeme naozaj vidieť a v zásade dneska umožňuje prenesenie toho reálneho svetu do toho virtuálneho. A či už sa jedná o presun vzťahov, kedy sa ľudia môžu stretávať v tom metaverze, alebo ako sme mohli vidieť, tak v prípade Ukrajiny, kde sa vlastne do toho metaverzu uložili a uchovali všetky pamiatky, ktoré ľudia mohli jednoducho mobilom nasnímať. Takže tých možností ešte len budeme vidieť, ako pribúdajú. Zamerali sa aj na znaky úspešného PR a postavenie podcastov v slovenskom mediálnom priestore. Myslím si, že trend podcastu bude aj naďalej rásť. Verím v to, že sa stane tým obsahom, ktorý bude vedieť ovplyvňovať aj verejnú mienku a bude vedieť formovať nejaké spoločenské hodnoty a názory. A dúfam, že to nie je teda otázka nejakých 10 rokov, ale bude reálne možné skrátiť to o polovicu. Súčasťou programu bolo aj odovzdávanie ceny granátové jablko Mariana Matiáša a predstavenie vedeckých časopisov. Fakulta masmediálnej komunikácie vydáva tituly Communication Today, Lege Artis, Media Literacy and Academic Research, Acta Ludologica a AMAP. Časopis AMAP vychádza dvakrát do roka, vždy jarné a jesenné číslo. V jarnom čísle si čitatelia nájdú portfólio našej pedagogičky Peti Cepkovej, ktorá svoju tvorbu prezentovala jednak cez odborný článok, ale aj cez rôzne ukážky z jej fotografickej tvorby. Okrem toho nájdu v prvom čísle aj rôzne vedecké štúdie o digitálnom vizuáli, o komunikácii, obrazom a rôzne zaujímavosti. Všetky vedecké výstupy z konferencie nájdete v zborníku v online archíve na neskôr budúci rok. Pre FMK TV Miriam Čerešníková.